Únosy detí vlastnými rodičmi nie sú neobvyklé. Väčšinou ide o medzinárodné manželstvá, keď si jeden z rodičov odvezie potomkov do svojej vlasti. Dnes okresný súd v Bratislave pojednával vo veci únosu 2 maloletých chlapcov žijúcich v Česku. Obaja rodičia sú Slováci. Matka v októbri minulého roka utiekla s nimi do Piešťan. Otec teraz žiada súd, aby rozhodol o ich vrátení. Rodičovský únos maloletých detí. Takto sa v Hákskom dohovore klasifikuje čin, ktorého sa však nezúčastnila zo zdravotných dôvodov. Sklamanie z postupov úradov, či už v Českej republike alebo na Slovensku, že takéto prípady tolerujú. Podľa Hákského dohovoru by mali súdy po doručení žaloby začať konať do 6 týždňov. V tomto prípade to tak nebolo. Lehota 6 týždňov na rozhodnutie vo veci podľa dohovoru nebola dodržaná z dôvodu, že súd zisťoval skutočnosti pomerov otca v Českej republike a skutočnosti pomerov matky. Naposledy okresný súd v Bratislave riešil podobný prípad v novembri minulého roka, keď Slovenka žijúca vo Veľkej Británii utiekla so svojím synom Samkom od tuniského manžela. Súd rozhodol v prospech matky. V Lani evidovalo spolu 38 nových žiadostí týkajúcich sa medzinárodných únosov. Čo sa týka žiadostí v priebehu riešenia, tých bolo v Lani spolu 145. Niekedy aj deň alebo týždeň bez detí je veľkým utrpením, buď pre to dieťa, alebo aj pre toho rodiča. A myslím si, že dieťa by nemalo byť prostriedkom pomsty, vydierania alebo rukojemníkov sporov dospelých. Dnes súd rozhodnúť nemohol pre neprítomnosť matky. Či sa deti Šebovcov vrátia do Čiech, súd možno rozhodne už 24. februára. Kristýna Kormutová, Slovenská televízia.